Aha. Použite výjazd vpravo. Potom Pozrite sa. prejdite na nájazd. Americká armáda. Už sa jebu aj na Slovensku. Pozrite sa. Americká armáda do píče na Slovensku. Prední obiehajú. Vpredu obiehajú. A tady ide ďalší, aha. Na Slovensku. Ukrajina. Made in Ukrajina. Asi humanitárna pomoc na Ukrajinu, alebo kerúriť. Pozrite. Moja rýchlosť je 90. Ani sa nezaradí, aha. Zmrt. Zasraný. Pozrite. Vľavo. Vľavo, takto si jazdia. Pre nich asi obmedzenia neplatia, pardon.